tomto roku oslávi naša škola 75. narodeniny. Pri tejto príležitosti sme pozvali do nášho štúdia školskej televízie osobu, najpovolenejšiu aktuálnu pani riaditeľku, doktorku Lenku Hricovú, ktorá nám prezradí nie len niečo o fungovaní školy, víziách i plánoch do budúcnosti, ale aj o sebe. Vítajte, pani riaditeľka. Sme radi, že vás môžeme privítať v našej fotelke. A začneme hneď otázkou na telo. Odkiaľ pochádzate? Študovali ste na niektorej základnej alebo strednej škole priamo v našom meste? No, ja nie som Lučenčanka, nie som ani z okolia Lučenca. Môžem dokonca povedať, že som zo zahraničia, lebo podľa toho rozdelenia, ktoré momentálne máme, tak Česká republika je zahraničie. Takže som sa narodila v Čechách, tam som aj vyrastala, tam som aj chodila do základnej školy, aj na strednú, aj do vysokej školy. Takže s Lučencom mám niečo spoločné od roku 1990, kedy som sem prišla so svojím manželom, ktorý je Lučenčan. Pred pozíciou riaditeľky ste pracovali ako učiteľka. Aké predmety ste učili? Ja som od malička chcela byť učiteľkou. Pochádzam aj z učiteľskej rodiny. Moji starí rodičia boli učitelia, moja maminka bola učiteľka. Takže tak nejak samozrejme som pokračovala v rodinnej tradícii. Takže vyštudovala som aj učiteľstvo na vysokej škole a učila som predmety ruský jazyk, biológiu, dejepis, občiansku náuku a keď som prišla sem na Slovensko, tak potom aj nemecký jazyk a individuálnu logopedickú intervenciu. Aké boli vaše začiatky na poste riaditeľky? Keď to zhrniem jedným slovom, ťažké. Bolo to obdobie, kedy som sa musela naučiť veľa nových vecí, kedy som ako keby prestala byť iba učiteľkou. Musela sa zo mňa stať ekonómka, právnička, psychológ, takže nebolo to jednoduché obdobie. Bolo to dosť náročné a ešte stále sa mám čo učiť. Ako by ste predstavili spojenú školu internátnu v Lučenci niekomu, kto o nej nikdy nepočul? Naša škola je škola, ktorá má za sebou dlhoročnú tradíciu, to už tu odznelo. Vznikla v roku 1949 a od svojho prvopočiatku sa zameriavala na výchovu a vzdelávanie detí a žiakov so zdravotným znevýhodnením. V tomto roku oslávime 75. výročie, aj to už myslím bolo spomenuté, výchovy a vzdelávania detí a žiakov so sluchovým postihnutím. A neskôr škola začala vzdelávať aj deti s narušenou komunikačnou schopnosťou a úplne najkratšiu dobu sa venujeme aj výchove detí s autizmom, ale to iba v materskej škole. Naša škola vlastne má poslanie venovať sa deťom so zdravotným znevýhodnením a urobiť pre nich všetko to, aby dokázali prežiť taký spokojný svoj osobný život, aj profesionálny život, tak najlepšie, ako im to ich zdravotné znevýhodnenie umožní. Ak by ste mali zhodnotiť najväčšie výhody, respektívne silné stránky školy oproti iným základným školám, aké by to boli? Keď prídu rodičia do školy so žiadosťou o prijatie dieťaťa, tak obyčajne hovoria, že by chceli, aby dieťa navštevovalo túto školu, lebo počuli, že máme malé počty detí v triedach, čo je aj pravda, takže to je určite jedna z výhod, o ktorej aj rodičia a verejnosť vie. Možno už menej sa vie, čo je tiež ďalšia výhoda, že naši pedagogickí zamestnanci okrem toho svojho učiteľského vzdelania musia mať vzdelanie aj zo špeciálnej pedagogiky, takže vedia, ako poskytnúť podporu našim deťom. Náš školský vzdelávací program je prispôsobený potrebám našich detí. To znamená, že máme špecifické predmety. Z toho by som menovala individuálnu logopedickú intervenciu,
Potom u sluchovo postihnutých komunikačné zručnosti, rytmicko-pohybovú výchovu, slovenský posunkový jazyk. A máme aj svoje vlastné vytvorené predmety, ako čitateľská dielňa, škola hrov, mosty k poznaniu. A všetky tieto predmety sú vlastne zamerané na oblasť komunikácie, tak aby sa našim deťom pomohlo. A poslednou výhodou, o ktorej by som sa rada zmienila, je školský klub detí, kde sa deti pripravujú aj na vyučovanie na druhý deň a aj naši vychovávatelia majú vyštudovanú špeciálnu pedagogiku, sú v úzkom kontakte s učiteľmi, takže vlastne dokážu poskytnúť deťom tiež veľkú podporu. Každý riaditeľ má isté predstavy o tom, ako by malo všetko fungovať. Aké sú vaše ambície a plány so školou? Aké veľké výzvy momentálne čakajú našu školu? Pripravíte nejaký projekt, ktorému by ste už teraz chceli urobiť osvetu? Vízie a plány má asi každý riaditeľ, ale dôležité je, aby tie vízie s ním zdieľali tí, ktorí školu tvoria. Preto sa snažím veľa rozprávať so svojimi kolegami a môjim takým prianím je, aby sa škola pridala k tým všetkým zmenám, ktoré prebiehajú v školstve, lebo momentálne je naštartovaná školská reforma, ktorá by mohla a mala zmeniť veľa vecí v škole a ja si myslím, že naša škola by nemala stáť bokom a mala by sa pridať. A chcela by som teda, aby sa trošičku zmenil spôsob toho, ako sa učí, aby deti boli aktívnejšie. Možno, že keď to tak jednoducho poviem, aby naozaj tá škola veľakrát, lebo nie vždy sa to dá, ale veľakrát bola, že škola hrou. Takže to je taká moja vízia. A výzvy, ktoré školu čakajú, myslím si, že sú spojené presne s týmto, lebo nie je jednoduché zmeniť zaužívané spôsoby. Aj vy, deti, viete, že keď ste na niečo naučení a zvyknutí, že veľmi ťažko sa to mení. Takže to je taká naša úloha a výzva pre nás. A úplne momentálna výzva, pred ktorou škola stojí, nie je ani tak výzva spojená s vyučovaním, ale skôr výzva spojená s nejakým tým materiálno-technickým zabezpečením, čo teda je riešenie havarijného stavu školskej kotolne. Takže tam nás čaká taká výzva znovu si vyskúšať čiastočne dištančné vzdelávanie. A keďže tohto roku sme mali tak veľa podobných vecí, vymieniali sme okná, riešime túto kotolňu, mení sa teda v školách, sa menia veci, zavádzajú sa podporné opatrenia, tak nejaký veľký projekt momentálne pre tento rok nie je. Beží projekt, vďaka ktorému teda my dve tu sedíme a rozprávame sa. A určite by som bola veľmi rada, keby sa nám podarilo získať nejaké finančné prostriedky, čo sa týka obnovy školského športového areálu. Hovorí sa, že mladá generácia je vždy iná, ako bola tá predchádzajúca. Ako vy vnímate dnešných žiakov, je rozdiel medzi súčasnou a vašou generáciou, keď ste boli žiačkou? Akou ste boli žiačkou? Určite vnímam ten rozdiel. Myslím si, že každá generácia detí je iná. Aj my sme boli iní ako naši rodičia, vaši starí rodičia. Vy budete tiež iní ako vaše deti. Takže určite si všímam ten rozdiel, ktorý je. A také najväčšie, čo vidno, je asi to, že my sme nemali mobily. Ona, tá technika, ktorá toto doniesla, zároveň spôsobila to, že dnešná generácia veľa žije vo virtuálnom svete. Máte veľa virtuálnych kamarátov, možno aj takých, s ktorými ste sa nikdy nestretli. Často sa aj so svojimi kamarátmi stretávate virtuálne. My, keď sme sa chceli s niekým stretnúť, tak sme museli výjsť z domu, ísť, zazvoniť a s kamarátom sa rozprávať. Takže toto je taký veľký rozdiel.
Boli sme viac vonku, nemali sme počítače, dokonca aj vysielanie v televízii, teda bolo nejaké také minimálne pre deti, by som povedala. Takže žili sme takým iným životom, možno, že v určitých oblastiach bohatším, čo sa týka toho stretávania sa s ľuďmi. Na druhej strane vy máte väčšie možnosti, ako sme mali my. Môžete cestovať, učíte sa jazyk, ktorým sa dohovoríte všade vo svete, čo my sme sa nemohli. A máte prístup k obrovskému množstvu informácií. Na druhej strane možno, že by som to hodnotila, že vaša generácia je dnes taká trošku viac ohrozená, ako sme boli my. A aká som bola žiačka? Keďže moja maminka bola učiteľka, ako som spomínala, a dokonca učila na tej istej škole, ktorú som ja navštevovala, tak ja som si nemohla dovoliť nebyť dobrá žiačka, lebo maminka sa hneď všetko dozvedela. Keď som nemala úlohu, náhodou som nebola naučená, prišla zlá známka, neutajila som doma nič, takže v podstate som musela fungovať, chodila som súťažiť. Myslím si, že môžem povedať, že bola som dobrá žiačka. A najradšej som mala predmet, ktorý možno, že dnešné deti radi veľmi nemajú, a to je matematika. Je niečo, čo by ste chceli odkázať pedagógom, rodičom a žiakom školy? Ja si myslím, že netreba veľa odkazovať a veľa hovoriť. Ja by som možno, že len to povedala, že nielen škola, ale vôbec prostredie, v ktorom sa nachádzame, a pre nás to teda je škola, je taká, ako si ju urobíme my sami. A ja by som si preto prijala, aby sme všetci chceli si tú školu urobiť takú, že sa tu budeme cítiť dobre, príjemne, bezpečne a budeme sem radi chodiť. A v tom si musíme pomôcť všetci, či už sme to my učitelia, vychovávatelia, vy žiaci, alebo aj vaši rodičia. Ďakujeme za rozhovor, pani riaditeľka. A teraz máme pre vás pripravené ešte malé prekvapenie v podobe 3 bonusových otázok z nášho vedierka. Nech sa páči, vyťahnite a prečítajte nedávno. Aha, takže toto je to sľubované prekvapenie. No hádam, budem vedieť. Priblížte nám význam monumentu pred školou. Monument pred školou, priznám sa, že bol určitou záhadou aj pre mňa. Je to teda umelecké dielo. Nie všetky umelecké diela sú každému zrejmé na prvý pohľad. Podľa mojich informácií, čo mám, by ten monument mal znázorňovať ucho. Je to ako symbol pre sluchovo postihnutých, ale že či ja osobne to ucho v tom vidím, tak to by som si nechala pre seba. Ešte 2? Áno. Ktoré jedlo veľmi nemusíte? Je to otázka, na ktorú vlastne dnes už ani nemám odpoveď. Ako dieťa som neznášala držky. Bolo to jedlo, ktoré moji rodičia mali veľmi radi, ale teda ja som ho vôbec nezniesla, takže keď sa u nás toto pripravovalo, mne maminka robila niečo iné. Ako sa vraví, človek sa rokmi mení. Momentálne som hovorila, že by zo mňa boli moji rodičia veľmi prekvapení, alebo mám veľmi dobrého známeho kuchára. Teraz si ich dám s chuťou. Takže momentálne viem. Jedno mi predsa len zostalo. V jedálni nám robievali rastcovú vajcovú polievku. Tak tu naozaj veľmi nemusím dodnes.
tom sa zhodneme, lebo ani ja držky nemusím. Myslím si, že veľa ľudí nemusí. Moji rodičia to majú najradšej. Že keď sa to podáva, tak ocino si s radosťou dá. A mne mamina tiež robieva niečo iné. Takže to asi máme spoločné. Možno keď sa stretneme za nejakých 30 rokov, ak teda sa ešte budeme môcť stretnúť, tak mi prezradíš, že aj ty už ich ješ. Čo sa stalo so školským bazénom? Toto je dosť náročná otázka a je to na dlhé rozprávanie. Školský bazén, viem, že ešte pred nejakými 18 rokmi býval v prevádzke počas teda vykurovacej sezóny, takže v mesiacoch, myslím si, že november, február. Chodilo sa tam v rámci telesnej výchovy, boli tam aj plavecké výcviky. Ako každá stavba a každé technické zariadenie, bazén potrebuje rekonštrukciu, teda bazén potrebuje nejaké udržiavanie a tým, že na to neboli peniaze a hlavne prevádzka bazénu je pre školu veľmi a vždy bola veľmi finančne zaťažujúca, tak vlastne z finančných dôvodov aj to, že neboli peniaze na prevádzku, aj to, že teda neboli peniaze na nejakú modernizáciu a udržiavanie technického vybavenia, tak sa bazén odstavil a tým, že vlastne je mimo prevádzky a nepoužíva sa, tak v podstate starne. Viem, že pani riaditeľka, ktorá teda bola pani riaditeľkou predo mňou, sa pokúsila žiadať finančné prostriedky na rekonštrukciu bazéna. Už vtedy, myslím si, že to bolo ešte v korunách, to boli čiastky, ktoré sa pohybovali okolo asi 4 milióna korún, ak sa dobre pamätám. No teraz by to bolo potrebné teda ešte väčší obnos, pretože škola zápasí s tým, aby finančne pokryla všetko to, čo potrebujeme k vyučovaniu a čo teda je také prioritné riešiť, ako sú okná, o ktorých viete, že sa menili v decembri, ako teda je momentálne kotolňa a bolo by školské ihrisko. Tak vlastne tá rekonštrukcia bazéna nie je prioritou. Okrem toho, myslím si, že tie finančné náklady by boli obrovské, už oveľa väčšie, ako boli pôvodne vyčíslené. A je tam ešte jeden technický problém. Táto škola, keď bola stavaná, tak bola stavaná takým veľmi zaujímavým štýlom. A to bolo to, že ak si viete predstaviť, ako sa stavá dom, že sa vykopú základy a pivnica, tak tu sa vykopali základy, pripravil sa, vybetónoval sa spodok kotolní a spodok bazéna, zapustila sa tam technológia a na to sa vlastne dostavovali múry a všetko to. Čiže na to, aby napríklad teraz dokázali riešiť kotolňu, tak sa bude musieť vybúrať časť steny a zariadenie kotolní sa bude musieť rozpíľovať. Zrejme nejak podobne by sa musela odstraňovať technológia z bazénu a bazén je vnútri v škole, takže to všetko by zvyšovalo finančnú náročnosť v podstate tej rekonštrukcie. Ďalšia vec je, že kto máte doma bazén, viete, že tá bazénová technológia nie je nejaká lacná, že o tú vodu sa treba starať. Takže momentálne myslím si, že nie je reálne ten bazén dostať do prevádzky. Možno v niektorej budúcnosti, ťažko povedať, myslím si, že momentálne má škola a školstvo iné priority, ako riešiť školský bazén. To už bola tretia, ak dobre viem. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, pani riaditeľka, a verím, že ste sa cítili vo fotelke príjemne. Ďakujem ja za pozvanie, cítila som sa príjemne, aj keď teda ste ma tými 3 otázkami trošičku zaskočili, to bolo také prekvapenie. Ďakujem a dovidenia. Dovidenia.
Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber a like.